Vedeli ste, že dostať takéto sušienky ako z Netflixového seriálu Squid Game? Našla som hneď dvojaké, maslovo-sírové a čokoládové. Rozhodla som sa teda vziať oboje a vy ich teraz poďte so mnou vyskúšať. V seriáli ide o tradičnú korejskú sladkosť cukru a sódy, v ktorej je naznačený nejaký tvar a úlohou hráča je tento tvar vyrezať opatrne tak, aby sa nezlomil. Tieto sušienky boli iné, neboli karamelové, ale maslové. A celkom vtipné bolo, že na vyrezávanie bola priložená dentálna niť. Ja som však ako v seriáli vytiahla ihlu. Celkom ma potešilo, že som zistila, že ak by som hrala a potiahla si niečo iné ako dážnik, tak by som mala možno šancu aj prežiť. V každom prípade musím povedať, že ma to bavilo, bola to celkom sranda a viem si predstaviť, že toto je fajn aktivita na nejakú party akciu. No a potom prišiel na rad chuťový test. Viac mi chutili tie maslovo-sírové sušenky, ktoré ma naozaj prekvapili, pretože súčasne boli sladké, maslové, ale aj jemne slané. Tie čokoládové mali podľa mňa zvláštnu chuť, zdali sa mi málo sladké a ako keby také príliš horké. Ak vyskúšaš, určite daj vedieť, čo ty na to.